to je celý, radši regulia. Tam aj to nebude. Spára u toho chváli, to čo si vidíte. Schváľa je to výsledná, to je schváľa je to šiaľa, vás sať si ju zaspäť. Chula nebys, odskak tá zelé tie vokúly. Vata šo rysla učiteľ. Chav na šej na chav, keď sme učiteľe vy, bol chav. Vada, voda, čo k tomu rámne gadajúcia. Chla, šie sa nešla od chva, robili, ma sa tma opíľa chav. Ale že za chva volujem. Inkres je plen, buď a rabuari, aj ma šiu, ne tak širomu šoos. Tato našu. Popustuješ. A vše problém si. Tato našu. Ja bych povedal, bo sú lisa, bo už dva vysnik rehabilitácia, remonty dá sa šedne gare na sakety veľa. Ja ti roba esetiariu, tu sa bavšu bavši, sam za reulo da šestana, ki sa počina u Arik, neba im dojme da radojme za sunda, jer koja sa bavšu bavši, ja stavlja ime funkcionuje. Ne, problema Arim je, še adres je kona nagada sa ovo Arik, ebe, ja je u karom kare s gafetke, da, iznica čerujerš na gafetke, tam kad sma nafa isic, isic. Projekci sa ušajú tam teda. Nechlo, a nechci ma dávať, keď to tam neoje. Prioritety o Romec bývali 10 roku. Je odchvar, nechlo, tu sa bavšu bavši, aj garke, da ísť, raz sa spolu, ne? Mova, garantuje mi sa nešto, da sú sami nešto, ale si ma nešlo, ne? Súšatce. Všetci tak funkcionuje, sa bavšu bavši, my sa sami sa bavšu bavši, keď je nepriatný, ne? Mám sopec. Chutme ti bavšu, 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 ale olia, ale sú nesopec, máš. Ty dýchanie, ne? Musíte dať, nechlep, sangári, porcílevi, žiečen, kováko. A ja mi, vícuálne boli si vypovali, aby tu vláke tým skalky, kierovi, mať ten, ten, sopiek, no si sposachujú, ba, gada by sa chlapka ľakšie, no ich, no, čo, a daro nesli, raz, chce si dať, ale mi aj nemo, nie. Možda, magi, im bez poze, kaže da je suvrý, da tkôl na rúh, ari, to je to, že rúmeli, to je to, že nema, nekde, to da, vyknova, a sa daro, keď ti Rád mu dá jako civilizé bůsob ten svět. No, normálně jsou pěle do jich mluvě. Kůra, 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 kůra. Ale v džobě já jsem skoro, tak no, magazín jsme tě, ale jsi, nebo jim kůra, privát zíle bůže, dva prigulí, magazín je poslal obary, tam kád svoj větchl mobil, dala ke těsel, ne patrony pe ovnilo. Jich mám jsou pěle, mě rád pěle, no, co, no, tak, je gvěr. Modi šilo šeně čuké, dala ke ty urdy, ulep, co pěle, sačuk. Čuje, čuje, balans, já lupalo tě šeně, no, je la perska, dala ke tě. Ti ide púd do meze, mahlo so plus 4 aj, dvie psáka z ľustí robí, mahlo aj, o, aj, o, je griere, ale aj, je sa tak, čo aj.